Takže ja vás tu veľmi pekne všetkých vítam, ale najviac by som chcela teda privítať vášnivého historika, vášnivého cestovateľa a v neposlednom rade aj absolventa nášho fakulty, Pavol Kroft. Ďakujem. Chceli by sme ti veľmi pekne poďakovať v mene celej fakulty, že si takto prišiel nás poctiť návštevou na svoju alma mater, takže sme veľmi radi, že si tu. A rovno sa opýtam, čo ťa motivovalo ísť študovať na Pedagogickú fakultu Univerzity Komenského? Tak v prvom rade som chcel na vysokej škole študovať to, čo ma baví, a to bola história. A v druhom rade, že študovať niečo, že čo viem. A to bolo vlastne, vedel som kresliť a bavila ma vlastne umenie, tak som si vybral teda katedru výtvarnej výchovy. No a tá pedagogická vlastne bola zaujímavá pre mňa aj v tom, že dala sa tu študovať kombinácia vlastne dvoch odborov, ktoré som si ja vybral. Čiže to bola katedra histórie, čiže dejepis v tom ponímaní pedagogickom a katedra výtvarnej výchovy. A to bolo vlastne akože presne, že to kreslenie, umenie v tom mojom ponímaní, keď som išiel na tie príjmačky a rozhodoval sa medzi tými vysokými školami. Takže toto bol taký môj ten výber, lebo strednú školu som mal chemickú priemyslovku a tam som trpel. Takže toto bol môj primárny ten fokus. A keď teda spomínaš tú kombináciu, že preto si sa rozhodol, tak ktoré z toho ťa viac bavilo? Bola to tá história alebo tá výtvarná? Obidve tie kombinácie ma bavili. A samozrejme, akože počas toho štúdia sa tie váhy vychylovali, že raz to bola viacej história, raz to bola viacej dejiny umenia, alebo teda tá výtvarka. Záležalo aj a zrovna akú tému sme robili, alebo či sme mali v ateliéroch nejaké ťažké zadanie, tak sa mi tam išlo ťažko. A v rámci tej histórie v podstate tiež to spočívalo na tom, že aké obdobie sme brali. A keď došlo na 20. storočie, tak ma nebavila ani výtvarná výchova, ani história. To mi išlo mimo hlavy, teda chcel som to dostať do hlavy, ale nešlo to moc dobre. A aké bolo teda to učenie na tie skúšky, hlavne čo sa týka takých tých historických dátumov? Spomínal si teda 20. storočie, že nebolo tvoje, ale bolo niečo možno, čo bolo tvoje, čo sa ti lepšie učilo? No jasné, hej, tak lepšie sa mi učilo stredovek, to je taká moja najobľúbenejšia téma. Stredovek, starovek a jednoducho v podstate dnes už to tak poviem, že od praveku po chladné zbrane. Dokým sú na boiskách chladné zbrane, to je obdobie, ktoré ma zaujíma. Že keď prichádzajú tie pálne zbrane, tak to už tak akože odchádza z toho môjho fokusu a to ma nebaví. Čiže to je z tohoto hľadiska. V tej prvej časti tam ešte čo bolo za otázočku? Že ako sa ti pripravovalo na skúšky? No na tie skúšky, no. Tak keď sa priznám, nebol som najlepší študent. Na ten index, na tie známky som si nedával moc pozor. Tam bolo dôležité pre mňa, aby tam bola známka, ktorá... Teraz neviem, aké teraz... My sme mali FX. Ečko bolo najhoršie, tuším, a potom FX sme mali, akože neprešiel, takže pokiaľ to bolo Ečko, bol som rád, hej, pokiaľ to bolo niečo lepšie ako E, tak som bol super rád, tak, že... A to skúškové obdobie, áno, spomínam si na to, že viacej som prespal, predriemal pri tom učení. Môj väčší problém bol, že či to bola pedagogika, dejepis, alebo výtvarná, alebo dejiny umenia. Jednoducho, išiel som dve strany a už mi klipkali oči. Takže v podstate, keď som sa učil cez to skúškové, som skôr vymýšľal, že ako sa udržať hore. Prechádzal som sa, drepoval som, dával si studené sprchy, kávy som pil, dokonca som si aj facky, štípal som sa, ale všetko tak zabralo na chvíľočku a potom som zase padol do dreamu. Takže konec koncov som viacej driemal ako memoroval, ale na tie skúšky mi to stačilo na to, aby som získal tie C-čka. Áno, a celkovo na štúdium ako také, ako spomínaš? Na štúdium? No, spomienky na moje vysokoškolské štúdium, to sú
najlepšie spomienky na jeden z najlepších akože časov, ktoré som zažil v živote. To bol non-stop proste bezstarostnosť, voľnosť, proste pocestoval som, furt niekde nejaká akcia, takže tie študentské časy boli pre mňa také, že akože bezstarostnosť. Čiže bezstarostné. A aj si spomínaš možno na nejaké konkrétne vtipné alebo zaujímavé momenty počas štúdia, že niečo tak, čo ti tak utkvelo naozaj, až čím ideš až doteraz? No, tých vtipných momentov bolo. Aj na katedre výtvarnej výchovy, to sme chodili na plenéry, malovať vlastne do prírody a kresliť, takže tam sme boli týždeň, uzavretá komunita ľudí, ktorí majú za úkol v podstate nakresliť a namalovať čo najviac z tých krajinomalb a teda štúdií, takže tam sa potom aj zabávalo po večeroch, ohník, všetko, takže mali sme aj takéto komunitné stretnutia a zábavy, takisto aj z katedry histórie, ale z tých vtipných storiek, tak ja dám takú z oboru, z histórie. Na prednáškach 20. storočia sme to mali a brali sme akurát druhú svetovú vojnu a ten príchod, akože, ako sa ten Chamberlain snažil, akože anglický premiér vlastne toho Hitlera tak bral, že teda áno, ešte mu toto povolíme a on už bude kľudný, áno, ešte aj toto povolíme a on si nedovolí rozpútať vojnu, takže ten Chamberlain bol furt taký akože a profesorka nám ukazovala takú karikatúru dobovú, sme rozoberali akurát dobové karikatúry, že čo tam chceli stvárniť a čo to vyjadruje a tam bol taký nápisok, že still hope, že stále je nejaká nádej, no a v tom sa nie, že to bola tá karikatúra toho Chamberlaina, že on si stále myslel, že keď dovolí tomu Hitlerovi, tak akože bude všetko dobré, hej, a že to bola tá karikatúra, že still hope, a ona sa strašne na tom smiala, aj niektorí študenti, a ja som to teda s kamarátom vôbec nepochopil, hej, že Chamberlain, still hope, že akože chlapík tam letí s krídlami a vetvičku, akože mierotvorca. A prednedávom som pozeral film na Netflixe Mníchov na hrane The Edge of the... neviem to ani po anglicky, ani v slovenčine som si nezapamätal ten názov. A tam presne toho Chamberlaina tak vykreslili, tam Jeremy Irons ho tam hral a presne taký tam furt dúfal, robil ústupky, ale aj tak vlastne to k ničomu neviedlo, hej, takže toto bola tá pointa tej smiešnosti, tej karikatúry, ktorá mne v tých študentských časoch úplne unikla, hej, že až po rokoch som na to došiel, že čo bolo na tom smiešné vlastne. Hej, čiže toto takže ti tak zarezonovalo. Takže 20. storočie, to je akože pre mňa... Mimo tvojich úvod. Tam som mimo, hej. Áno. Vravel si, že nie si študijný typ, ale nerozmýšľal si pokračovať na doktorandskom štúdiu? No, rozmýšľal som a aj som chcel na katedre histórie pokračovať a vybrať si tam nejakú peknú tému zo staroveku alebo stredoveku. Ale tým, že som z neúplnej rodiny, tak sme doma mali taký akože drsnejší rozpočet a trebalo prinášať peniažky. Mama bola invalidná na vozíčku, takže s bratom sme sa museli otáčať. A to štipendium, ktoré dostával vtedy ten doktorant, to boli ťažké 2000 roky, hej, ja neviem, 2007, 8, 6, tak nejak som končil, nepamätám si to presne, tak tam tie peniažky mi nestačili na to, aby som s tým prispel do rodinného rozpočtu a teda mohol sa venovať len tomu doktorandskému štúdiu a práci a prednáškam. Ja už som mal vtedy počas štúdia prácu, som robil v reklamnej agentúre, takže som nepokračoval som v tej pedagogike a v tom pedagogickom obore, ale takže toto ma nepustilo, ale rád by som sa vrátil na to doktorát. Čiže uvažuješ nad tým, že by si prišiel k nám naspäť? A jak by to znelo, profesor Croft? Lepšie, nie? No jednoznačne. Dvere sú tu otvorené, takže podľa mňa... Alebo doktor Croft, docent, keď to doktoránske sa bavíme teda. Takže lepšie to znie. Jednoznačne. Takže si išiel hneď pracovať a v podstate, keďže si pracoval, kedy prišiel taký ten zlom,
že si začal natáčať tie videjka, začal si tak veľmi vášnevo cestovať a si to spojil s tou históriou? No ten zlom došiel na ceste, keď som bol počas korony, druhého lockdownu, ten nás zastavil na Kréte a na Kréte bol silný lockdown, lebo tam majú starú populáciu, lebo tam my sme boli vlastne mimo sezóny, čiže v zime sme tam boli, vtedy je Kréta vyľudnená, tam ostávajú len tí starí obyvatelia. Takže nemohli sme nikam chodiť, len v rámci akože okresu a pár ulic a prechádzať sa proste po pláži, hej. A na tej pláži to bolo akože pekné, lebo tam boli jaskyne, oni tam ťažili aj kameň, aj teda príboj tam vymýl jaskyne a v tých jaskyniach som proste natrafil, tam bolo, že ohnízko, tínedžeri tam chodili proste chlastať a zabávať sa. Boli tam grafity v tej jaskyni po stene a som tam natočil také videjko, že aha, že pozrite, tuto sú piktogramy, že v tvare srdca a že takéto piktogramy nachádzame po celej Európe, po stenách a že to je veľmi zaujímavé tu na aborigéni na Kréte. Tak som si akože robil si také, že vtipné video a sme to zavesili len tak ako zo srandy na TikTok, som už tedy mal nejaký TikTok, tak som to tam zavesil, že zo srandy, hej, že nemali sme čo robiť v tom lockdowne. A chytilo sa to, že nazbieralo to pozretia, ľudia začali odpisovať pod to video a ľudia to zobrali aj vážne, že wow, že to je super, áno, že my že aj u nás vidíme takéto piktogramy a mi to potom došlo ľúto, že som si vlastne akože robil srandu a že ľudia to zobrali aj vážne, samozrejme to aj pochopili to niektorí, tak mi to bolo ľúto, že ich tak zavádzam ako historik, že mohol by som rozprávať skutočnú históriu a tým byť zaujímavý a ne, že si akože vymýšľať, tak potom som už začal točiť v rámci tej Kréty, akože vážne videjka aj o histórii a išlo to proste. Dobré ohlasy boli, tak a doteraz v tom pokračujem. Pokračoval si v tom. A v podstate, čo považuješ za svoj najväčší úspech, či už v natáčaní tých videí, alebo čo je pre teba také, že si povedala, že wow? Celé to má taký veľmi pozitívny náboj pre mňa, že posúva ma to ďalej, ale taký akože keby som mal nejakú vec akože vypichnúť, aby to malo aj nejakú myšlienku, logiku, tak asi to, že vidím, že cez tie videá sa ľudia dozvedajú o histórii viacej z tých mojich videí a že berú to ako zábavu a oddych. Tak toto mi asi tak akože najviac z toho rezonuje, lebo pre mňa je tá história tiež zábava o oddych a tak by to malo byť, že aj pri tých ostatných odboroch a štúdiách, že človek by mal študovať to, čo ho teda baví a tak toto ide potom ruku v ruke a ja tie videá vlastne robím kvôli tomu, že mňa to baví a to, že už teda sa na tom zabáva aj zvyšok Slovenska a Česka, tak to ma len teší, no a to je super. Super. A máš aj pocit, že možno práve to štúdium tu na Pedagogickej fakulte, štúdium histórie ťa tak ako keby motivovalo, alebo je to taký ten odrazový mostík na tieto tvoje dobrodružné cesty a to spoznanie tej histórie? Odrazový mostík som mal skôr, lebo tú históriu som sa zaujímal už ako decko. Ale to štúdium na na Pedagogickej fakulte, tak mi dalo v podstate akože tie odborné mantinely, vedecké odborné mantinely, že z ktorých sa držať a v akom teda ako k tej histórii a k tomu štúdiu histórie pristupovať. Hej? Že my v podstate ako historik máme taký ten základ je analýza, výskum a potom zovšeobecnenie. Takže toto sú také 3 základné body, ktorých ja sa tiež snažím držať v mojej práci, lebo či už idem niekde pozerať Troju do Turecka, alebo idem pozrieť Banské mesta, alebo nejakú stredovekú Bratislavu, tak je to presne o tom, že
urobím si analýzu, dobre, čo je zaujímavé v rámci, alebo neprebádané, alebo kde sú najväčšie otázky v rámci tej troje, alebo že čo by bolo zaujímavé povedať o tom stredovekom meste. Potom je výskum, čiže áno, študujem si materiály, z ktorých teda akože vychádzam, áno. A potom je nejaké zovšeobecnenie, čož teda idem povedať, dobre, tak ja som prišiel, alebo teda pri tej troji je dôležité toto a ja urobím to zovšeobecnenie ako ten historik, ktorý vyšiel z tých prameňov a takže aj ja sa tohoto držím, takže odborné mantinely mi dala katedra a teda vedomosti a aj sociálne kontakty s pár spolužiakmi si akože píšeme, hej, že sme v kontakte. No. Ty už si to aj tak mierne naznačil, ale prečo si sa rozhodol edukovať okolie, alebo teda verejnosť takýmto spôsobom? Ja som ani nechcel edukovať okolie a verejnosť, to je vlastne akože vedľajší účinok, alebo ako to povedať. Ja som chcel rozprávať o histórii, lebo v podstate akože o tej histórii rozprávam stále non-stop, že či už to boli kamaráti pri pive, kolegovia v práci, na kávičke, alebo žene doma rozprávam, no Irina to schytala žena najviac, lebo tá furt počúva, ako rozprávam o histórii, či sme boli na cestách, alebo sme doma, Takže to bolo o tom, že o tej histórii rozprávam stále a rozprávať, áno, je to iná skúsenosť rozprávať živo a rozprávať zase na kameru a potom to posielať takto ďalej na sociálne siete. Je to trošku akože iný spôsob, ale rozprávam o histórii. No, takže bolo to také prirodzené, že som to robil, takže to robím aj teraz verejne. Super. A kde ťa môžu ľudia sledovať? Tak na všetkých najväčších sociálnych sieťach. TikTok, Instagram, Facebook a najviac sa poteším sledovateľom na YouTube, že teraz sa viacej venujem tomu YouTube a takému dlhšiemu kontentu, natáčaniu dlhších videí, takže tam sa najviac poteším tým sledovateľom. Mám tam už teraz dokument o Balduinovi, križiakovi z prvej križiackej výpravy, ktorý prešiel, ja som išiel po jeho stopách, som prešiel cez Turecko, od Konštantínopolu po Edesu a potom tam máme ešte Göbekli Tepe, to je vlastne najstaršia kamenná stavba, ktorá sa našla zatiaľ u nás, teda nie u nás, ale ktorá sa našla na Zemi a je to chrám, ktorý je datovaný okolo 10 000 pred našim letopočtom, ale samozrejme, že to osídlenie tam bolo už skôr, hej, čiže až minus 15 000 pred našim letopočtom sa tam objavujú tieto kamenné stavby a to je veľmi zaujímavý dokument. To som chcel urobiť kvôli tomu, lebo ten právek ma dosť zaujíma teraz v poslednej dobe a aj som zistil, že sú trošku také akože medzery v tom praveku, čo sa týka tak akože... V čom konkrétne? Napríklad? Tu na Slovensku my sme jedna z najzakonšpirovanejších krajín, čo som zistil podľa rebríčku. Nigéria je dokonca nad nami. Bohužiaľ, čiže ľudia si tu fičia na tých konšpiračných teóriách. A to Göbekli Tepe, tam keď si dáte do YouTube, že Göbekli Tepe, tak vám vyhodí proste stovky dokumentov, ale v podstate gros toho, 90% z toho to sú konšpirátori a rozprávajú tam, že to postavili mimozemšťania, ja neviem, predmezopotánci a supercivilizácia, ktorá tu bola predtým a ja neviem kto, proste jednoducho vymýšľajú sa tam kadejaké veci, tak ja som si tak, že to bolo pre mňa, že mňa to samého zaujímalo, lebo som išiel pozrieť na to Göbekli Tepe, že čo to tam je v tom Turecku. Takže ako som prechádzal ten YouTube, tak som pozeral, že blúd, hej, že proste aj vôbec o tých právekých spoločnostiach, tak tiež proste tam boli v rámci tých videí akože blúdy, tak som chcel urobiť video, že ktoré si bude môcť slovenský a český sledovateľ pozrieť a bude teda vedieť z toho môjho videa, že čo je to Göbekli Tepe a už keď si bude pozerať tie ďalšie videá od aj tých anglohovoriacich spracovaných, majú to tiež pekne
okien niektorí spracované, takže už budú vedieť rozlíšiť, že čo je teda akože, že čo sú keci konšpiratorské a čo je história, čo hovoria historici. No, Čiže teda aj takýmto archeológovia. spôsobom si sa rozhodol edukovať v podstate nejako tú a verejnosť? to teraz aj pripravujem také okienko na tom YouTube, že bude tam také okienko, že vyvracanie tých konšpiračných teórií, alebo respektíve vyvracanie povedanie, hej, lebo však točíme sa okolo tých pyramíd, hej, že sa furt rozpráva, že to datovanie nie je datované tak správne a že sú oveľa staršie a bla bla. No takže akože dobre, tá stavba tej, keď už sme do toho zabrdli, tá stavba tej pyramídy, keď zoberieme tie 3 hlavné v Gíze, tak tie sú zdatované zhruba nejakých 2600 až 2800, minus 2600 až minus 2800 pred našim letopočtom. No a tí konšpirátori to furt tak berú, že tie pyramídy sú staršie, hej, že sú aj nejaké dôkazy, že sú dokonca nejakých 4000 pred našim letopočtom, ale treba to brať tak, že tá pyramída, tá stavba, ktorá tam teraz stojí, je datovaná na tých 2600-800, ale pred tou pyramídou tam bol menšia stavba, ktorá nebola ukončená do tej pyramídy. Predtým tam bol kopeček, predtým tam bola proste, Egypťania robili tie hrobky tak, že vlastne vykopali pyramídu do zeme, ako keby. Takže tam ten vývoj tej krypty pre tých faraónov má tiež svoj vývoj. Takže to oni nestavali pyramídy hneď od začiatku svojej akože civilizačnej existencie. No, takže Takže tvoj najbližší výlet bude do Egypta? Alebo no, tie pyramídy asi, hej, lebo to je taká najpálčivejšia otázka. S tou Svingou sa teraz veľmi rieši, že to je ešte staršie a že to tam postavila nejaká super civilizácia pred Egypťanmi, ale ne, no, archeológovia doteraz, všetci po svete archeológovia nenachádzajú veci, nálezy, že by sme tu mali nejakú super civilizáciu, ktorá tu akože vládla. No jednoducho to, čo máme v tých sílaboch aj doteraz a prechádzame cez tú evolúciu toho človeka, tak to platí, hej, že ten neandertálec po neandertálcovi, keď už zoberiem tú poslednú etapu, prichádza homo sapiens a potom máme homo sapiens sapiens a to je moderný človek. Ale v podstate my už sme ten človek, ktorý sa ešte stretával s tým neandertálcom. Že veľmi rovnako teda fyzicky, chemicky fungujeme tak, ako tí právekí ľudia, ktorí si tam búchali tie kamienky o seba, hej. Takže oni takisto tie emócie zažívali tak, jak my, hej, tú radosť, lebo to je tá istá chémia, hej, že dal podnožku pri ohni niekomu, ten pleštil, tak sa tam všetci smiali, že k popúkaniu, alebo teda nejaká tako, že to keď povieme, že láska, alebo niečo, že zaľúbenie, alebo niečo si proste vážil, tak to je proste, to sú tí istí ľudia ako my. Super, dokonca aj ten neandertálec, podľa mňa by som povedal, že identicky tie emócie prebiehali, že, a cítil to ako my, hej, že úzkosť, strach, radosť, ja neviem, plný žalúdok, hej, endorfín, že Super, tak sa budeme tešiť na nové videjko z tejto série. A keď teda hovoríš, že ťa sledujú ľudia aj na YouTube, aj na sociálnych sieťach, nejakých ďalších, tak ľudia ťa bežne aj spoznajú na ulici, alebo že ťa oslovia, alebo že chcú s tebou fotku, alebo podpis. Zažívaš niečo takéto? Áno, stáva sa. Keď mám klobúk, tak ma spoznávajú. Aj si robím fotky, áno, že keď sa odvážia ma osloviť, že ja vás poznám a ste to vy, tak ja vždy, áno, Pavel Krof, čau, teším. Takže nemáš s tým problém? Nemám s tým problém. Ja som rád, keď sa mi niekto prihovorí a môžem s ním pokecať. Dokonca som mal aj také situácie, že ma zastavili mladší a 3-krát sa mi to už asi stalo a došli a povedali, že volí vám, študujem históriu. Wow. Lebo bežne sa mi stane, že aj pod tými mojimi videami tam sa ma niekto pýta, že čo má ísť študovať, alebo teda, že tak niekedy akože poradím v rámci teda mojich mantinelov, hej, že predsa len ako Gandalf povedal, že dať radu, to je veľká zodpovednosť, hej, že neradím, že akože radím, ale tak poviem, hej, že moje skúsenosti. Takže mi už aj takto povedali, že voli mne sa dali na históriu a tešia sa z toho. A ponovom ma teraz po hlase začali spomínať, lebo keď nemám klobúk, tak to akože však, no, tak proste som chalanko. No ne chalanko, už asi chlap, ne, však 40-ku mám.
Dobre, ja sa cítim ako chalanko. Takže po hlase ma začínajú spoznávať. To sa mi stalo na svadbe s kuchárom, keď som bol kamarátovi, alebo teraz som sa tiež stretával, teda lúčil s kamošom a on sa stretával s novým kamošom a po hlase on, že potom som sa tak dozvedel až cez toho, že a to bol ten, akože ten historik, že hej, že áno, že ty sa kamarátiš s celebritou? On že áno, že, lebo ja ten hlas poznám, ale som sa neodvážil sa spýtať, že... Lebo som bol akurát z telocvične, som išiel, sme cvičili spolu a oni išli ďalej. Takže som bol v športovom, no tak nechodím do telocvične ako krov v klobúku, že ťačinky. Takže hej, ľudia ma spoznávajú, ja sa z toho teším, aj fotky, keď si vypýtajú, tak si spravím, no. Takže milí diváci, nehambite sa na budúce, keď stretnete Pala. Možno jedna taká z posledných otázok. Čo by si odporúčil našim uchádzačom, uchádzačkám, ktorí chcú ísť študovať na pedagogickú fakultu? No, keď si vyberete akýkoľvek odbor si vyberete kombináciu, tak určite to bude dobrý krok. Ešte možno, že pri tom vyberaní tej kombinácie zoberte to, čo vás baví. A aj keď je to tak, že trebárs, použijem taký príklad, že baví ma matematika a chcel by som akože do tých tajov matematiky sa dostať, ale príde mi to, že nedám to, že to je moc technické na mňa. Tak aj tak by som išiel do tej matematiky, lebo ja som tú históriu tiež tak bral, že v podstate tie moderné dejiny ma absolútne nezaujímali a išlo mi v podstate o stredovek a starovek. A vedel som, že ako budúci učiteľ histórie musím mať proste všeobecný základ a vedieť prejsť to celé. No, ale v podstate aj počas toho štúdia, no tak preskákal som to 20. storočie a dôležité je to, že áno, vybral som si tú históriu, to, čo ma baví, lebo rozmýšľal som aj medzi kombináciami, že zobrať si jazyk, hej, že miesto buď tej výtvarnej alebo tej histórie, že skombinovať to, že s jazykom, lebo veľa kolegov, alebo teda akože tých spolužiakov bolo takých, že si zobrali jazyk, že zobrali si občiansku náuku, alebo teda občiansku výuku a jazyk. A tí, čo chceli mať akože ľahšiu tú kombináciu, poviem to, že na tej pedagogickej je tu také zvláštne, že to kombinovanie tých odborov. A môže to byť trochu ťažké, možno pri tom štúdiu, ale dá sa to, lebo v podstate študujete dokonca až 3 odbory. Pedagogiku a pedagogické predmety, potom v mojom prípade históriu a výtvarnú výchovu. A výtvarná výchova boli ateliéry a potom ešte dejiny umenia. Takže tam sú v podstate akože ďalšie veľké celky. Že kdežto kamaráti na filozofickej začali história a potom sa profiloval archeológ, archivár a tak ďalej. To máte proste jeden odbor, ktorému sa venujete. Ale ja si teda veľmi pochvalujem tieto kombinácie na pedagogickej. Čiže máš taký širší záber. Širší záber a viac vedomostí. A to učenie, dobre, niekto sa učil, niekto tomu príkladá veľkú váhu. Jasné, keby som chcel pokračovať v tej akademickej pôde, tak idem po známkach tiež, lebo bude ma to sprevádzať celý život. Hej, ale ja som bol taký, že ani počas štúdia som nevedel, teda som si hovoril, že ja ako učiteľ, že no to asi ne, ale tak uvidíme. No, však to je ešte ďaleko. Takže ja som k tomu tak pristupoval. A že keď budem učiteľ, keď nebudem učiteľ, tak nebudem, no že však uvidím. Takže ja som si na tom indexe, na tých známkach nepotrpel. Takže vyberajte ten odbor z tohoto pohľadu, že čo vás baví a nerobte si hlavu z toho, že
toto nebudem vedieť, alebo toto bude ťažké a preto si to nezoberiem. Lebo tam som začal s tým, že bol kopec spolužiakov, že si zobral, že španielčina je najľahší jazyk, tak si zobrali španielčinu alebo taliančinu, lebo že to je ľahká kombinácia, že to je len akože tak odbúchať. No ale potom kopec ľudí akože aj hovorilo, že lutovali, hej, že mal som si zobrať občiansku a históriu, hej, že mal som to urobiť takto, lebo keď spojím tú občiansku a históriu, tak hneď ste v podstate špecialista, ktorý má ešte širší ten širší záber. rozhľad, hej, že v tej akademickej pôde, či už Sávka, alebo terén, alebo proste ako autor, alebo prednášajúci, alebo špecialista. Takže presne, a mne na tú históriu a výtvarnú zase hovorili, že z vás bude dobrý kunsthistorik. No, kunsthistorik není som historik, ale zase to umenie, architektúra mi dala veľa, hej, lebo to sme mali zase z tých dejín umenia. No, takže dobre, vyberte ten obor, teraz som to dobre povedal, lebo obor je čechizmus, pardon. No. Áno. Odbor, alebo teda ešte študijný program. Bohužiaľ, vyrastal som na českých knížkach, že tie slovenské preklady histórie nebolo teda veľa a väčšinou to boli akože staršie vydania, ešte s režimovými úpravami, takže Česi viac chrlili tú históriu, takže mám takéto zlozvyky. Hlavné je, že si rozumieme, a myslím si, že si rozumieme. Spomínaš si na profesorov alebo vyučujúcich, ktorí ťa učili na našej fakulte? Áno, spomínam si na profesorov aj z katedry výtvarnej, to som zistil teraz, bol som pozrieť dole v ateliéri a zistil som, že z katedry výtvarnej už tam nie je nikto, kto ma učil. Dobre, predsa len je to pár rokov dozadu, teda dosť rokov dozadu. Takže tam sa vymenila proste akože vôbec celá katedra. Dali novú krv, ale to je super, lebo tiež mi tam vedúca katedry povedala, že máme tu teraz také akože 40-tníci sú naši prednášajúci a že to je môj vek, že moji spolužiaci. Že... Takže to je ďalší podnet na to doktorantské štúdium, že by si... A z histórie si pamätám Julius Bartl, profesor, to bol super stredovekár, Krásnovský, Branislav Krásnovský, ten nás zase starovek prednášal, ten bol taký akože unkonformný, že došiel, dobre, povedal by som, že vyložil si nohy na stôl, ale nohy na stôl si nevykladal, ale proste prednášal, hej, že starovek, že išiel, že Ramzes I, hej, to dôležité, zapamätať si Ramzes II, bitka s Chetitmi, hento, Seti I, druhý, a že Seti I, nezaujímavý, 4 roky, akože faraónoval, nič dôležité nespravil, ale ne, že mi to poviete na skúške, hej, že vy mi proste odreptáte aj tie 4 roky, že čo tam robil. Takže ten akože pekne prednášal, tak zaujímavo, že pútavo. Dobre, veľa sme si museli doštudovať sami, lebo, ale tak bolo to tak, mne to tak pripomenul, že tak by som ako Croft prednášal, že rozprával o tých zaujímavých veciach a o takých tých, že dobre, rok, listina, udalosť, že to si pozrite, to je tam v tých skriptách, hej, že ja vám poviem tie súvislosti a ten obraz, hej, že ktorý ja mám vybudovaný a vidím teda, a plus teda akadémia, samozrejme. A rovno teda nadviažem jednou otázkou, ktorú ale si dovolím prečítať, lebo je taká dlhšia. Že ako vyštudovaný historik a v podstate aj učiteľ histórie, čo by si odporúčil študentom, ktorí sa chcú venovať štúdiu histórie, akým štýlom by mali po skončení vzdelávať žiakov alebo študentov podľa teba na školách? No, tak to je taká akože vážna a komplikovanejšia otázka. No, ja som už z toho oboru pedagogického, to je pre mňa vzdialené, akože áno, keď som vyštudoval, ešte by som mohol byť ako pedagóg a nejaký akože radca, povedať niečo do toho, ale tým, že už je to akože dosť dlhá riadka rokov, že som od toho školstva, takže a nesledujem tie trendy, ako prebiehajú v tom školstve, takže do toho by som si neodvážil hovoriť, lebo nemám v tom odbornosť. Ale čo sa týka možno, že tej histórie, tak tam by som povedal, že rozprávať o histórii tak, ako to vás baví,
a ako by ste to vy chceli počuť, ako by ste to chceli počuť, aby to bolo vám podané, tak aby ste to pochopili. Tak asi takáto myšlienka, že jednoducho, že tú históriu zobrať, že tá história je fakt takáto a áno, tie roky a tie udalosti sú dôležité, ale v podstate akože nestojí to len na tom, hej, že skôr tie náväznosti a situácie. A možno aj ten spôsob toho predania tej histórie. Takže toto, hej, že rozmýšľať nad tým tak, že ako to chcete vypočuť, alebo ako sa vám to páči, alebo rozprávajte v tej histórii o tom, čo vás zaujíma, hej. Čiže ja to tak robím a mi to funguje, no. Potom tu bola ešte taká jedna otázočka, lebo keď si prišiel, keď sme sa vlastne zoznamili dneska, tak si tak hovoril, že wow, že toto je niečo nové, táto budova, hej, že si toto tu nepoznal. A pamätáš si na to rozloženie tých budov za tvojich čias? No, kedy to bolo pekelné. To sme sa nalabzovali po celej Bratislave pedagogickú, lebo katedru výtvarnej výchovy sme mali na Vyšehradskej Petržalke na Konečnej. Tam bola aj špeciálna pedagogika. Túto na Šoltésovej, ešte keď som začal študovať, tak toto sme nemali. Mali sme Moskovskú, tam boli katedry a tam bola história. Na Račianskej to tam ostalo, veľká aula, pedagogika, pedagogický základ a študijné oddelenie a teda akože riadenie školy. Takže Račianska, takže ja som chodil taký trojuholník, že Račianska, sem k Justičáku a do Petržalky. No a potom, keď som bol tretiak alebo tak nejak, tak sme dostali túto Šoltésovú budovu a sem sa presťahovala potom výtvarná výchova. Tak to som bol rád, že už nemusím chodiť do Petržalky, lebo ja som proste z Rače musel cestovať proste do Petržalky. Celú Bratislavu. No. Takže sme sa celkom nacestovali. A malo to aj svoje výhody, lebo presne akože dáva to taký ten, že na jednej strane ten presun bol aj otrávny, ale na druhej strane ten presun bol aj taký, že dával priestor. Tak ja som to skôr akože tak bral, že počas toho presunu som niekedy aj nedorazil potom na tú Vyšehradskú alebo na tú Moskovskú, hej, že som sa proste... Že ťa zavialo niekde inde. Zavialo ma niekde inde, hej, že dobre, túto prednášku vypustím, alebo čo. Takže ja som to tak bral, že hej, že akože poza školu, hej, akože dobre, na tej vysokej škole to už je ako k tomu človek pristupuje, hej, že to už není poza školu. Všetci sme tu dobrovoľne. Ale že takto, takže bolo rozdelenie toto. No a toto horné poschodie, tak to je, no hej, toto som obdivoval, lebo takú budovu, hej, že to si pamätám, tie chodby. Ale dobre, ja som za celé to štúdium iba po prvé poschodie vyšiel, lebo tu hore boli pedagogiky a občianske a toto, a tu som tie prednášky nemal, takže som tu vytvarnul do ateliéru, no. Väčšinu času som strávil v ateliéroch. Takže si to mal také pestré. A rozprával som sa s absolventami katedry histórie aj s doktorantom aktuálnym a na čo si najviac spomínam, že ma bavilo, tak boli vlastne akože samozrejme aktivity mimo veľkých prednáškových aul, čiže to boli čas strávený v ateliéri, či už malba, kresba, skulptúra a tiež sme mali textil, grafiku, proste jednoducho, hej, že výtvarná výchova, proste prechádzate si celým tým spektrom všetkých tých aktivít výtvarných, no a čiže ateliéry a potom exkurzie a takto sme precestovali aj s výtvarkou, aj s dejepisom. Sme precestovali v podstate Normandiu, Benátky, aj Spíš, aj tuto akože bližšie Poľsko, Čechy, Francúzsko. No, takže tie exkurzie akože stoja za to. Takže keď tu budete, tak určite na každú exkurziu sa dajte, ktorú budete môcť. A to mi povedali, teda s tým som začal a týmto aj ukončím túto myšlienku, že povedali, že do mesiaca robia 2 exkurzie. Že to je akože základ, hej, že mať 2 exkurzie. A to patrí k tomu, lebo tá história
Dnes to treba akože k tomu ísť, hej, že... A vidieť to. Ja tiež som historik, ale v podstate tá archeológia mňa zaujíma a toto je to, že mne ako historikovi, dobre, pramene sú jedna vec, hej, práce iných akademických vzdelancov a historikov sú akože ďalšia vec, ale tá archeológia a tie artefakty, tak to je tretia vec, ktorá nám proste potom, z ktorej vychádzam aj ja, že keď už rozprávam nejaké zovšeobecnenie alebo nejakú teóriu, hypotézu, predpoklad, takže zakladám to presne na tej archeológii, že z toho toto vychádza, takže ísť do terénu a očúchať to. No. Ja teda archeológ není som, pomáham popularizáciou archeológie kamarátom. Je to dôležité, pretože tí archeológovia nám teraz najviac posúvajú tú históriu, by sa dalo povedať. A to, čo sa, keď aj zaznamenáte, že budú sa prepisovať učebnice, alebo že bude sa prepisovať časová os, tak to je väčšinou kvôli práci archeológom, pretože nájdú artefakty, spracujú sa tie artefakty, urobia z toho nejaké tiež zovšeobecnenie, nejakú prácu, ale oni vyslovene vychádzajú z toho, čo našli, takže z toho sa potom stávajú tie predpoklady, potom hypotézy a potom sa spoja viac hypotéz a máme teóriu. Teda. Takže to som teším z toho, že tie exkurzie sú a to ma proste najviac bavilo. Super, to určite treba využívať jednoznačne. A tým pádom sme asi vyčerpali všetky otázky. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. Ja ďakujem za pozvanie, veľmi rád som sem došiel na akademickú pôdu znovu, akože oživiť si, že poprechádzať sa, spoznať teda aj nových kolegov a budúcich kolegov. Takže či už história, alebo výtvarka, alebo iné obory. A možno, že aj nejaká popularizácia vedy, hej? Takže rád pomôžem. Predám zase, odovzdám nejaké moje skúsenosti, hej? Pomôžem. Takže, ak sa rozhodnete pre pedagogickú, tak ja neľutujem vôbec, že som študoval túto vysokú školu. A nevymenil by som to za nič iné. Aj keby mi ponúkli, častokrát sa ma pýtajú, že filozofická, že či som nechcel ísť na históriu na filozofickú fakultu. A popravde ja som tam robil príjmačky, ale rozhodol som sa potom nakoniec pre pedagogickú, lebo tu sa mi presne páčila tá kombinácia. Totižto ja som chcel ísť na archeológiu, ale tá filozofická to mala až po histórii alebo archívnictve. No proste bol tam nejaký medzikrok, že tá archeológia bola až v nejakom 3., 2. ročníku, no už si to moc presne nepamätám, ale viem, že to bolo triky pre mňa, a tam som si musel vybrať nejakú, ja neviem, ja som robil príjmačky, tuším, na etnológiu, alebo takto. A som rád, že som si vybral toto, lebo presne akože, áno, bolo to viac, hej, pedagogika, výtvarka, dejepis, ale zase, dobre, ja som bol flákač, že moc som sa toho teda akože neučil, na tým zámkach mi moc nezáležalo, ale nalepilo sa na mňa, čo sa malo nalepiť. Super, a my sme veľmi radi teda, že si sa rozhodol pre pedagogickú fakultu a rovnako dúfame, že aj vy sa rozhodnete a vlastne všetci, čo to sledujú, a budeme sa na vás tešiť. Ďakujeme. Dobre. A ja ďakujem za pozvanie.